Schudnúť 32 kg je jedna vec, ale cítiť sa super vo vlastnom tele je úplne iná vec. Nikdy by som nepovedala, že sa vo vlastnom tele budem cítiť tak dobre. A najlepšie na tom je, že sa jej to podarilo normálnou stravou, nie nejakými bláznivými dietami. Takže vítam vás pri našom dnešnom rozhovore s mojou úspešnou klientkou. Ahoj, vítam ťa pri našom videjku. Ahoj, Skús ďakujem. sa nám trošku ako keby predstaviť, ako sa voláš. Som Kristína, som z Brezovej, mám 24 rokov. A neviem ešte, čo treba. To úplne nám stačí samozrejme, pretože našich divákov hlavne zaujíma tá tvoja premena. No a možno, Kristínka, by si nám mohla povedať, že ako vyzeral tvoj bežný deň, keď sme mali našu spoluprácu, že taký bežný deň chudnutia, mohla by si povedať. Ráno som sa zobudila. Základ. No tak keď som išla napríklad do roboty, tak prišla som do roboty. Okolo 7 som si dala raňajky. Potom som si dala asi okolo 10, pol 11, 10, o jednej obed, okolo 4 olovrant a asi o pol 8 som si dala večeru a za celý deň som vypijem vždy asi 3 litre vody. Super, perfektne. Presne takto si to predstavujem, to je naozaj 100% režim na chudnutie, že pekne držíš frekvenciu príjmu v priebehu dňa, že krásne mám raňajky, 10 obed, olovrant s pitným režimom. Aj si to musela dopredu nejako chystať tú svoju stravu? No tak keď ja chodím do roboty, ja si to chystám väčšinou na ten týždeň, ten obed, aj niekedy raňajky. Dobre. Takže hej. Čiže máš to pekne tak prichystané, už ta nič nezaskočí, už len zoberieš a zješ. Dobre, super, takže presne takto vyzerá 100% deň na chutnutie a potom môžeme mať takéto 100% výsledky. Ako sa ti to podarilo, tak možno na začiatok skús našim divákom povedať, že koľko si schudla pri našej spolupráci. Schudla som 32 kg. Úžasné, super, bomba, naozaj krásne výsledky. A za aký čas sa nám to podarilo schudnúť? Myslím, že to bolo asi za rok. Čiže do cca toho roka sa nám to podarilo. Možno našich divákov by zaujímalo, že ako si sa cítila pred tým schudnutím, možno nejaké také začiatky, kde si ma našla, prečo si ma kontaktovala a tak ďalej. No, tak necítila som sa hlavne dobre, keď som mala 88 kg. A potrebovala som to zhodiť, takže našla som ťa na internete. OK, takže internet funguje? Ale áno. OK, to som veľmi rád. Dobre, takže takto na internete. A bolo pre teba možno také ťažké ma kontaktovať, keď nájdem človeka, áno, venuje sa tomu, mohol by mi pomôcť, čo si predtým tak premýšľala? Mám ho hneď zavolať, alebo si chvíľku nado mnou premýšľala? Myslím si, že som nejako nepremýšľala, len to bolo také, že strašne veľa výživových poradcov a nevedela som teda, že kto a čo, ale tak som si povedala, že to vyskúšam, no a stalo to za to. No super, tak to som naozaj veľmi rád. Hlavne naozaj krásne na tebe vidno zmenu, takže určite tu dáme všetky fotky pred a po, aby si naši sledovatelia, diváci to vedeli odsledovať, že ako si sa krásne zmenila. Naozaj krásna redukcia hmotnosti. A možno tak na začiatku, keď sme začali, čo ťa tam možno že prekvapilo, to nastavenie toho jedálnička, alebo či si mala možno s niečím problém? Mala som s ničím problém, prekvapilo ma to, že vlastne sa normálne strávujem, že nemusím sa nejako obmedzovať, môžem zdať aj pizzu, môžem zdať čokoľvek nezdravé, len musím vlastne jesť menšie porcie. Čiže pre teba bolo takým uvedomením si tiež, že môžeš normálne chudnúť s normálnou tvojou stravou, len dať si možno menšie porcie, sledovať si aj tú frekvenciu. S tým si nemala problém s takou frekvenciou, že ak musíš si dať ráňajky, 10, obed, olovrant, večeru? Myslím si, že nie, ale asi skôr tak zo začiatku nejak si to zostaviť, že mať nejaký ten plán a vlastne držím sa aj doteraz toho, že jen tých 5 jedál za deň, takže je to v pohode a je to dobré. Dobre, super, to sa naozaj veľmi teším. Také pocity, keď si mala tých 88 kg, možno jak si sa tak vo vlastnom tele cítila? Zle, všetko mi to rozhodilo. Úplne všetko, aj hormóny a
celkovo som sa zle cítila, aj keď som vyšla schody, tak som bola zadýchaná a tak bolo to na mne vidno, no, hlavne to pridalo aj vek a no, nebolo to dobré. To samozrejme chápem a rozumiem tomu. A teraz ako sa cítiš? Výborne. Super, toto je úplne najideálnejšia odpoveď, čo si teraz povedala. Z toho sa vždy naozaj veľmi, veľmi teším, keď mi klientky povedia. A teraz možno také najväčšie 3 benefity, ktoré pociťuješ pri tomto schudnutí, ako sa cítiš, alebo také 3 najlepšie veci, čo sa ti dejú. Som sebavedomá. Super. Keď si objednám nejaké oblečenie, tak mi je všetko dobré. Predtým, keď som bola viacej pri sebe, tak som si objednala niečo. Väčšinou mi to nebolo dobré, teraz mi je všetko dobré. Super. A neviem, som taká... Naučila sa aj lepšie komunikovať s ľuďmi, že sa cítim taká viacej sebavedomá, že pri tej komunikácii. Hej, super, toto mi naozaj popisujú všetci klienti, keď schudnú takto krásne. To sebavedomie hneď dostanú také lepšie a naozaj potom možno, že lepšie vzťahy a tak ďalej majú s nejakými ľuďmi, že vedia tak ako keby si oceniť to, že som to ja, lepšie sa cítim vo vlastnom tele a tým pádom môžem to lepšie komunikovať na tých svojich blízkych a tak ďalej, takže to naozaj. A určite aj druhý faktor, to oblečenie býva veľmi, veľmi taký motivačný pre mojich klientov, že keď chudnú alebo schudnú, tak naozaj to oblečenie býva taká najväčšia motivácia, že prečo by chceli schudnúť. Tak to sa naozaj veľmi teším, že takto pociťuješ také zlepšenie. Možno čo by si povedala našim divákom, ktorí chcú schudnúť, také 3 najlepšie rady, ktoré by si im dala? Tak hlavne netreba sa toho báť, je to super. A keď si niekto myslí, že nemôže jesť čokoľvek, tak môže, len to treba nejako správne nastaviť na ten deň. A ja som zistila hlavne, že keď pociťujem hlad, že mám chuť na niečo sladké alebo tak mi pomôže voda. OK, áno. A hlavne človek sa bude potom cítiť super. Dobre, to som naozaj veľmi rád. Často to aj hovorím presne tak klientom, že keď sú takí hladnejší alebo pociťujú len také niečo, že by som si niečo dal, tak buď ideme do takých bielkovinových potravín často, či už šunka, mäso alebo nejaký tvaroh alebo zelenina, ale presne veľmi dobre vedia samozrejme aj tak ako keby zasítiť tekutiny, čiže aj preto je veľmi dôležitý pitný režim, že nielen nám rozhýbava ten metabolizmus, ten pitný režim, ale aj nás v podstate zasycuje, hej, že nás aj ten žalúdok ako keby zaplní a tým pádom príde možno k nejakému takému zasyteniu. Takže to je tvoj taký life hack, že sa napiť vody, keď možno, že trošku pociťuješ. Hej, alebo keď mám chuť na sladké, tak si tam banán alebo jablko, alebo nejaké oriešky, alebo niečo. Dobre. To super. OK, super, tak to som veľmi rád za tieto tvoje rady. Možno s fyzickou aktivitou, povedz našim divákom, jak sa ti darilo, možno nedarilo, lebo každý si myslí, že musíme mať vysokú fyzickú aktivitu na to, aby sme schudli. A možno v tvojom prípade to až tak nebolo, pokiaľ si pamätám, že? Hej, ja som skôr taký typ, že mám radšej byť doma, ale teda chodím na prechádzky, aspoň to, ale nerobím niečo, že by som chodila do posilovne, alebo tak, ne. Áno. Čiže vidíte, nemusíme na to naše schudnutie mať nejakú brutálne vysokú fyzickú aktivitu, ako Kristínka chodila s obsikom, mala tam nejaké prechádzky, chôdzu, nebola to nejaká abstraktná, vysoká fyzická aktivita, hej, a pekne tým pádom vedela aj tak schudnúť takto krásne. Takže z toho sa naozaj veľmi teším. A pri takej tej našej spolupráci, čím som ti najviacej možno pomohol? Myslím si, že mi bolo strašne dobré, keď som každý deň ti písala, že čo vlastne som jedla a vlastne my sme mali tú spoluprácu asi pol roka, potom som na to sama nabehla a mne strašne pomohlo to, keď som ti každý deň písala, že ja som to zaviedla do svojho bežného života, takže vlastne si to stále kontrolujem. Dobre,
Super. Presne tak, to je vlastne môj štýl ako keby spolupráce s klientmi, že z začiatku mi každý deň zapisujú svoju stravu, takže ja si to kontrolujem, oni dostávajú naspäť takú spätnú väzbu, či niečo urobili zle alebo neurobili zle. Hlavne tých mojich klientov to drží správne, každý jeden deň na tej správnej vlne, tak aby sme dosahovali tie najlepšie výsledky a presne tak cca po pol roku už klient vie, že čo si má robiť a tak ďalej. Potom si to samozrejme aj často predĺžujú klienti, ale hlavne kvôli tomu, že ma chcú ďalej ako keby takého trénera, že ich držím stále na tej správnej ceste. Takže to som veľmi rád, že týmto som ti naozaj takto pomohol. To som dlho nad tým premýšľal, keď som toto zaradil do tej svojej praxe, že tú dennú kontrolu, že ako by som ešte viacej mohol tým svojim klientom pomôcť a toto mi vždy povedia, že to im naozaj veľmi pomáha, keď mi zo začiatku musia zapisovať a posielať každý jeden deň stravu. Tak to som veľmi rád, Kristýnka, že ti to takto pomohlo. No a najviac sa samozrejme teším z tých našich výsledkov, ktoré máme. Takže ja ti naozaj veľmi pekne ďakujem aj za tento rozhovor a hlavne za tú našu spoluprácu. No a samozrejme ja budem rád, keď dáte nejaké naozaj veľmi podporné komenty pre Kristýnku, ako sa jej podarilo schudnúť a ako ešte ďalej samozrejme pracuje na svojej postave. Takže kľudne dajte like, koment, share. Samozrejme, keď by nejaký vás s nami potreboval počuť takéto rady, tak mu to kľudne pošlite. Takže ja sa s vami lúčim. Ahoj Kristýnka a vidíme sa možno niekedy najbližšie, možno pri nejakej konzultácii. Budem sa tešiť. A ja sa budem tešiť. Tak čaute, ahojte.